Za mňou všetko rozostrete. Diana. Ružolienky. Ale všimnite si, oni sa dali aj do galánka. Pozri sa. Sme to zabrali vlastne. Budeme si tam opúšťať video, kde som si za 5 eurí. Bude počať, tak sa nechajte vidieť z videa, už keď si to pridáš. Ani filmovať. Je okolie o viac než 200 metrov. Aj vďaka tejto výhodnej polohe bol hradný kopec posilujem už od pravej kúry. Už piatok tisíc ročí pred našim letopočtom zúžil od tzv. Úkolovo. Vysušovali do formy bianky a ešte v 13. ktoré by zase povorebili, ale bolo prezadovanom a tak by boli všetci vo bezpečí. Na prízemí sa nachádzali vždy zásoby potravy, vody, prípadne bezpečia a vo vnútri je tiež úzke kruhové pravotočivé schodisko, ktoré bolo súčasťou obrany, pretože ak by sa náhodou nepriedli a preto by boli v horách jedného bodu. Kasárne pre vojsko, taký zmaj. Tu kývaj hore. No. Môžeme spraviť interview? My sme z Krasatelky. Ako sa vám pracuje? Dobre? A platovo to je aké? To je tajné? Ale vidím horolezec, tak asi dobre. 60 sekúnd na minútu, či ako? Ja? Super. Ďakujem za rozhovor. Thank you.
No. Ha ha ha!